Obecné zastupiteľstvo schváľuje sanáciu mostovej váhy nachádzajúcej sa na parcele číslo 273/2 v katastrálnom území Breznička z dôvodu hroziaceho nebezpečia, možného zranenia alebo usmrtenia občanov. To je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalším bodom v rámci rôzne navrhujem navýšenie ešte o 5 000 eur prostriedky na dokončenie rekonštrukcie kultúrneho domu, aby sa urobili aj predné dvere, už aj hore, aj dole. A ešte tu máme, zvonku ešte treba striežky, nad balkón, aj na dvere, na lesný hrad. A ešte na sebe nejaké obchody. To ešte neviem, že všetky miestnosti, že úprave na prípravu aspoň na rozloženie jedno, ktoré by bolo prinesené sa zatiaľ neotvárané tu. Lebo tu už aj záviskom sú miestnosti na to. Hodno. Potom už som rozprával na inom zastupiteľstve o tej kotolni, sa rozprávali, takže toto som sa pustil, dal som uložkovať komín, čo stálo niečo cez 1000 eur, okolo 2000 bude stáť kotol a ešte armatúry ďalšie a práca s napojením okolo 1000 eur predpokladám. Takže na túto akciu 4000 chváli rezervného fondu a 3000 nám potrebne som čítal. Tak, 100 000 letí ráno. Nechcem veľmi zaťažovať bežné výdavky, lebo cirka 20 000 budeme mať viazaných mzdách týchto zamestnancov, čo sú na projekt, pretože do 10 000 je výdavok na ich zbývať na všetky tieto odvody, teda na celkovú cenu práce mesačne a skôr do práce nám to bude chodiť zhruba s dvojmesačným spoždením. Čiže ku koncu roku my budeme mať, 20 000 budeme mať, ale nebudeme mať. Budeme mať na papieri a dostaneme ich kedysi v júni. Oni skončia 30. aprílom, ešte nám prídu potom peniažky v máji a budú ako refundácie. Takže toto je problém taký, keď nechcem ísť veľmi do bežných výdavkov s týmito akciami a s týmito čerpať rezervného fondu. Obecné zastupiteľstvo v Brezničke schváľuje zmenu rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 2/2017, čerpanie prostriedkov rezervného fondu. 5 000 eur na rekonštrukciu kultúrneho domu, 4 000 eur na rekonštrukciu kotolne obecného úradu, 3 000 eur na oplotenie areálu bývalého JRD. To je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ešte tu máme jeden bod. Určiť nejakú sadbu za používanie stroja traktor Bábel Bielorus. Tam máme na traktor, máme na mulčovač a na Bielorus nemáme, takže navrhujem tam 25 eur na hodinu, keď si to je záujem, sem tam niekto.
ešte 10. bodu diskusii. Požiadal by som poslancov, aby schválili tak ako na poslednom zastupiteľstve obmedzenie príspevku na 10 minút, čo sa netýka poslanca, ale diskutujúcich zradov občanov. Chceme schváliť, alebo nechceme. A pokiaľ povolíme, môže sa vrátiť k tomu problému znovu. Jeden ten konkrétny príspevok, potom sa to všetko sa rieši schváľovaním. Konkrétne, keď budem citovať z rokovacieho poriadku, obecné zastupiteľstvo sa môže uzniesť, že prihlásený do diskusie nemôže hovoriť v tej istej veci dvakrát, prípadne limitovať dĺžku vystúpenia maximálne na 10 minút. V prípade, že nehovorí k veci, môže mu predsedajúci uznať slovo s tým, že na jeho požiadanie dá o tomto rozhodnutí hlasovať poslancom. To sú také zaujímavosti. Čiže ja navrhujem, aby sa schválilo limitovanie dĺžky vystúpenia maximálne na 10 minút. To sa týka občanov, poslanci samozrejme idú skôr a neobmedzujú. Obecné zastupiteľstvo v Brezničke schváľuje limit maximálne 10 minút na diskusiu občanov. Tak zapriate toto uznesenie. Ďakujem. Takže do diskusie sa môžu hlásiť aj poslanci. Chcel iba ten predaj nefinancovania pokoja, čo chodia, vytrubujú a kričia megafónom, že predávajú to a to. U nich obce je to už tak trošku regulované, že zákaz, alebo sa to omezí nejako, alebo sa to nejako zorganizuje ináč. Lebo odskedy v nedeľu ľudia idú do kostola, chodia po dedinách na každom meste, vytrubujú a tak ďalej, to všetko sa vytýčo, aby sme záväzné zavedení. Ja som sa s nimi už skoro povedal. A ja som upozornil, že štátny ako sa to potom rieši. Natavujú na začiatku. niektorí obce to na začiatku tabujú, že jedine je takto. regulované ako zakázané, taký svojvoľný predaj. Zatiaľ som bol taký osamotený, lebo ja som voči tomu vystupoval a nikto ako nepovedal nič, niekto aj povedal, no však dobre, aspoň mi to donesú pod nos. Ale Tak to je, som ja potom ako už sa tváril ako, že nič, ide mi to na nervy, no ale nedeľu, keď človek oddychuje na pokoji a teraz zastanú, my sedíme na vode a teraz zastane dodávka, začne trúbiť a potom ide, začne tam. no mne viac išli na nervy tí výkupcovia železa. Aj Týchto som ešte ochotný tak tolerovať, lebo naozaj nie, že donesú pod nos nejakú turbínu, ale keď idú 3-krát, 4-krát za deň, tak to už je fakt. Ale by sa tváril. Hej, ale Obliadol sa to. ale predáva a zase to aj vykupuje. Neviem, či keby sa to dalo len nedelu. V niektorých obciach to majú skúsenosti, tam boli aj vôzne. Videl som aj, že majú cedulu, aj som si uchotil. Či to má nejakú oporu v zákone, alebo či sa to dá nejako... Má, ale by to malo byť vo vedenku v rámci celého VZT o predaji. Na území obce. Možno to môžeme dať do všeobecného záväzného. A musíme prijať také všeobecné. Môžeme, len teda hovorím, že či aj v sobotu, či len v nedeľu, nie. Nedeľu a aspoň zatiaľ a... No pokoj, hej. a Lebo sviatku ako... sobotu by aj mohol, asi chce niekto niečo kúpiť dyňu a tak ďalej, vieš. Je to normálne, bez prípada, že oni vedia, že No. som ich tu obháňal za to, tak oni normálne prídu po pracovnom.
celý deň pokoj a o pol štvrtej sa som. No, sú všetci doma. Ale celý víkend. Alebo čakajú na to, kedy ľudia prídu domov. Lebo keď som v robote, tak ja som to. Uráno. Keď dá som im aj ja voľné, to je pravda, že som nejaké, ale to Od není dneška. moc, tu je, Kusím či odnesem jasne, to vraj ten medzi tým, keď hovoria vôbec, skôr minus ako plus. No skôr, títo už skôr ako prestali, myslím. Už chodia málo títo výkupcovia. Už skôr chodia títo sotovali, boštine a všetko. No budeme musieť vypracovať potom vedenko, a tam sa potom dohodneme, že kedy na to čo. Taká regulácia, poriadne tam v tom prídu aj trojaci a zakažú na to, že Hej, vieš čo, no, neviem si tú reguláciu predstaviť. Čím tam dám číslo na mňa, že komu povolím, vieš, potom. nebudeš mať pochod. Neviem, ale vieš, keď zakážem, ja taký kreatívny. Do šiestich. Ale pořád to je podľa nejakých takých vedúcich námerov. No, my sme už nad tým uvažovali, že nemá to vedenko také komplikované, že musíš upraviť celkovú celé obci, a to je také veci. Troška komplikácie z toho vplyvajú. To je jasné, že to Že nakoľko sa to dá. Čiže tak, že by sa nevedeli. možno posiadky. No, len keď si... Církev nebo aj Oni práve vtedy to majú. tak vyhradí priestory a tu môžete byť a keď budú na to okolo tak si zastaviť sa, budete tu nejaký priestor vyhradiť, príde si vyhradia nežívanie povedia No, mňa to vytačilo. aj mňa tiež. Nikto sa neozýval okrem mňa, tak som si myslel, že som ja nejak mimo normál, tak som bol. To ešte by ja stredili do mňa a počuješ to z každej strany. Ani iné. Dobre, skúsime to čo. To nie sú spôsobci. Tak občania. Do diskusie. Ja som sa chcela poradiť s vami, pán starosta. My čo bývame pri hlavnej ceste, je ten hluk neúmerný proste. To je aj nejaké zo strany hygieny aj meranie hluku. A ešte pred nami je na ceste taká vlna, že keď ide nákladiak s prázdnou vlečkou, tak by ste vyskočili aj v noci z postele. No fakt je to tam strašné. A chodia tie kamióny a nákladné autá, ktoré sa vyhýbajú aj my tu. No, Čiže je to nenormálne už. A okrem iného aj tá cesta, tam je nejaká vada na tej ceste, no a potom aj my mávame do brány, nevieme zacúvať, čo je taká vlna tam, ale to cestári opravujú, to raz za 2 roky opravia. Potom neviete prejsť na bicykli aj podľa Kurčíkov, čo je taká vlna, že sa zachytí pedál na bicykli. No, po chodníku, ja chodím po chodníku, čiže môže niekomu aj vadiť. No a vadí to aj nám. No, Vadí to aj nám, lebo to je zdeformovaná vozovka no, a chytá nás spodok. Nie je tá veľká, že chodí po chodníku. No,
No, Aj cesta je zdeformovaná. cesta je zdeformovaná s tým, Ale vyzeralo to tak, že kamionka, že... to by som si nepripustila. Ale je to dosť také, že ja môžem No, nahodnúť tam je tomu, to že chodím na nebezpečné. A v zime tam chodníku. normálne odhodí auto, keď je viacej natlačené. Toto je problém, ktorý riešia už viacerí. Toto zaužíva starosta Trnčiarskej vsi na každom klube. Pretože oni sa cieľene vyhýbajú mýtu. Čiže tu, keď by ste si všimli, Rázy tu krížom na hnušťu. Všetci áno, treba. všetko ide tak Oni sa ďalej. vydávajú, pokud len nie, tak dôrazne. Oni chodia... Neviem, či sa zaujímajú o to tu vôbec. A potom aj Ústav verejného zdravia, bývalá hygiena, oni predsa merajú aj hluk. No to je, skutočne je to obťažujúce a to je v noci, to je cez deň, v sobotu, v nedeľu a doteraz motorkári, tak to je sezónna záležitosť, to sa dá vydržať. Neviem, či by nám to v rámci toho hluku prešlo, lebo sú obce, kde prejde 1000 kamionov denne a neriešia ich. No ale neviem, že či je nejaká šanca proste, No, alebo títo sa budú eliminovať. mýtnikov teda kontaktovať, alebo políciu cestnú, ja neviem, že odkiaľ začať proste. Títo, čo chodia tady to kvôli mýtu, tak tí už policajti budú lákať. To sa sťažovali, aj keď tu bolo výjazdové zasadnutie. No ale ako občan by som asi nepochodila, to asi cez obecný úrad by bolo treba. A hovorím, keby to bol cez víkend kľud, ale ani fakt skutočný to proti tomu, že chodia predávať, vytrubujú, to je malina, vyslovene. No a nakoniec aj tá cesta je v hroznom stave za rok. Ale to máme tiež, uvedomiť celý víkend, soboty vozívateľ. No tak, Aj hlínu, vieš, aj ty. no, tak to beriem, to je Aj cez víkend, no teraz. aspoň niečo tu máme v tejto dedine, príležitosti na Neviem, zamestnanie. či majú výnimku, alebo čo, ale kamióny nemôžu chodiť cez víkend, také normálne sa to, ale Ale cez víkend nemôžu. akurát Teska chodí, Ale ale len cez prázdniny. To je tiež, keď vozia hlinu, to je strašné, no ale to no to je jasné. No ale tí musia chodiť, aby výroba bola, ale títo, čo sa vyhýbajú mýtu, tí by naozaj nemuseli chodiť cez No, hodinu. apel ako ty hovoríš, ešte viac apelovať, budeme z obce. Nie sme len Áno. pri Kalinove, že Áno. chytajú ťa na 2 kilometre, Áno. keď prekročí rýchlosť a tuto ich nezaujíma, keď letia po kostol a potom brzdia, že fakt človek je ohrozený aj na bicykli, aj na aute. A sú ťažké aj trvári a všetko, jasné. No, je strašne veľa chodí na to do CFP. Ale títo by nemuseli, fakt tí, čo sa vyhýbajú mýtu, aspoň tí by nemuseli. No. Hej, no, to sú... Mali by chodiť na Dvanskú sobotu. Takže ja neviem, no to hovorím, že ako jednotlivec by asi nepochodil. Takže vedeli by ste, pán starosta, niečo, aby sme sa nemuseli, lebo nepochodili by sme ako občan samostatný, si myslím. No, Že apelovať na nich nie. ja apelovať budem. Ja sa pridám k tým starostom, čo apelujú. Lebo je skutočne to nenormálne. Nič iné sa nedá urobiť, lebo naozaj spraví starosta Trnčiarskej vsi, či nám na klub starostov príde policajt niečo, alebo z LCčky, alebo od cestárov, vždy toto zdôrazňuje, tam je cesta z 5. triedy, aj tak sa dochodí. No ničí sa aj cesta, ale ja neviem, či to stojí za to spotreba nafty, čo ušetria na mýte. No asi hej. No to je isté stojí za to. To majú aj potrebu, než to majú byť. Takže by som vás poprosila, ak by to šlo. Hej, ale pozriem sa aj za tie jamy, tie kopce. To my sme nevedeli nacúvať do brány to. No ale to opravili. To sme posmievali Dušana Šuraja. Ten to nejako apeloval na to.
tak to raz za 2 roky to opravia. No ale aj poľa kurčíkov, to je hrozné. Raz za 2 roky je normálne málo, vieš, keď to je, tak to treba odstrániť. A keď to človek nepovie, tak dneska sa nikto nepríde. Takže až to je znovu, tak sa to znovu musí. No len aspoň to rieši, čo fakt by nemuselo cez dedinu chodiť. Neviem. To neviete cez cestu prejsť Neviem. a 50 určite podľa nás neplatí. Neviem si to vysvetliť, lebo keď raz jeden policajt si povie, že tady to neprejde na chladné auto, ktoré tady to nemá ísť, tak tady neprejde. A keďže chodia, tak ja už neviem, či si to vybavili na vyšších miestach, alebo neviem čo. Ale pokiaľ sa nikto, Ale výnimka, tichá výnimka. pokiaľ sa nikto neozve, tak Lebo tam chodí kvantum mám. ako keby nebol problém. Pokiaľ mu dajú pokutu 50 €, jeho to neboli. Ale už sa neprejazne práve škoda, Asi Uzáviera je zákon. Už sa nemali dlhočky tam. frázi na to, že A neviem, za tú nerovnosť na ceste, to na koho sa obráti. Cesta. No, skutočne to by ste vyskočili aj v noci No, to z postele. Keď je prázdnina aj auto a ešte náves, Som za kocu počuli. to je strašné. Hej, a keď je prázdny, Toto je príhodnejšie, ako tie zákazky má tam. Ale aspoň, keby tak dostali pokutu tak častejšie, Keď tak oni možno. vystupujú, že ich budú pokutovať a ja vravím, keby chceli, tak tie autá nechodia. Oni už nie tolerujú. Neviem prečo. Ale keď sa neozývame, tak ako keby Ale nebol ozývame problém. sa, vždy sa ozýva starosta Dociarskej síly, lebo tam tí kamiony chodia. No tak jedna dedina možno nestačí, musia sa všetky. No veď, ja tak temu pripojím, ale... Spojiť. A on má cestu predej, tí lidi naozaj nemajú čo robiť. Oni si robia skratku z Rakova do Poltavy. No určite, no, lebo to sú SPZ-ky, čo tu fakt A nemajú čo tam robiť. nemajú čo robiť a aj tak sú tam policajti o tom vedia. Vždy sa ich to hovorí, keď sa vyskúšne. A 50 podľa nás to určite neplatí. Keby si chceli zarobiť, tak by si na brezočka mohli. No oni nechcú. Toto cesta do Oslovu, to by mohli spraviť, ale aj za to samozrejme, ale tam dáva menšie šance. Cesta by to mohlo, pretože by to nejak... Možno, že keď človek hodí 10 hrachov, že jeden sa prilepí, tak sa hovorí. Lebo to nie je, že nemajú kadeľ chodiť. Ďalšie. No čo ďalší, alebo treba povedať. Povedal teraz. Ale kto to má počuť? Ja sa hlásim do diskusie. Začnem s týmto ozvučením. Pre Boha, veď sa zobudzte, či ním to pár korún na mikrofón, aby tu niekto aj vedel, čo sa tu rozpráva. To ani sa nedá. Šuškáte si jeden druhýmu do ucha. Pozeráte, ako je to v parlamente, v mestskom, dedinskom, všade, tam, kde to má byť. Od tých si berte vzor. Ten, kto chce rozprávať, musí ísť k tomu stolu, čo chce povedať. Či na to nemáme pár korún. A začnem s druhým teraz. Hoci odišli, lebo ani sa im nešudujem po niektorým. Už som to chcel dávno rozprávať. V tejto obci pomaly odchádza generácia ľudí. A po niektorí odchádzajú takí, čo boli výkvet Brezničky a reprezentovali Brezničku a na tom pohrabe nevie nikto povedať ani ňo. No tak toto je ostuda.
Keď neviem, nepoznám tých ľudí osudy, tak sa aspoň spýtam tých, čo sa ešte pamätajú. Spomeniem iba takých. Ján Moháč Cucko. Aký to človek bol? Vynikajúci futbalista, závideli nám 2 okresy. Vynikajúci ochotnícky herec. Inteligentný, bezkonfliktný človek. A nikto mu nevedel ani povedať, ďakujeme ti, čo si pre túto dedinu spravil. Poviem ďalší, Janko Karlík. Druhých podceňovaný, ale čo ten urobil a nemal za to ani korunu. Títo ľudia. Všetko robil z oduševnení. Nikto mu nepovedal ani slovo na pohrabe. Ešte mu obec ho tak zariadila, že mu ho ani nezamestnala. Môžem ťa prerušiť? Potom budeš vraveť. Kedy zomrel Jano Karlík? Dal si 10 minút. Ty si vral potom, koľko chceš. Ty nemôžeš vraveť 10 minút. Tu šuškáš aj hodinu a nestojí to za nič. Poviem ďalší. Karol Bartoš. Nebol z tejto obci. Ako sa pričinilo túto obec? Kto sa najviac zaslúžil, že plyn v tejto dedine je? Ten chlap, nikto si nespomenul na to, čo urobil. Starosta bol neschopný, ale on to mesto neho zariadil. Nikdy som nepočul, že by o týchto ľuďoch niekto napísal aj do kroniky. Že títo ľudia sa o niečo zazúvajú. Takých je plno v tejto dedine. Za to som chcel, lebo som stále sa zabudol, som sa rozčulil, tak potom zabudnem polovicu, čo chcem povedať. Za to aj teraz sa tu spomínala, že sa písala kronika. Čo sa do kroniky napísalo, nikto tu nevie. Čo sa napísalo? Veď to by sme mali všetci vedieť, aby sme vedeli povedať, je to dobré, je to málo, treba to takto robiť. Tu treba písať aj pravdu, čo sa v tom roku spravilo. Tu telovýchovná jednota zahynula. Investície, čo sa tam za 5 miliónov. V terajších cenách je to 3-násobok viac. Tých ľudí ani sa nespomenuli. Kto toto zapríčinil? Ich neschopnosť, ich nezáujem. Len byť pri peňazoch. Nikto ich nezobral na zodpovednosť. To treba všetko písať do kroniky. Nie maľovať na rúžovo. Ale tu sa ani nedá čo maľovať. Treba si ich ľudí vážiť. Poviem ďalšiu vec, aby som skočil 10 minút. Máme tu takých občanov, čo sú nevládni, ani nemajú nikoho. Poviem, cestárka, 96-ročná, išiel som na bicykli, pozerám, a ona s kosou, ručnou kosou. Pre Boha, takto sa obespráva občanovi, že mu nevie ani to. Ja viem, že už ten rozum nie je taký, ako má byť, ale predsa musíme takých ľudí im pomáhať, keď sa už ani po tej rozumovej stránke nie. Treba sa o takýchto ľudí starať. Ona si musí platiť opatrovateľku z biedného dôchodku. Obec by jej mala drevo narúbať, ponosiť. Plienky jej musí nosiť niekto druhý. Pán starosta. Na aute sa nevie však ísť a žene kúpiť plienky. Musí jej to druhý robiť. Čo má srdce a nemôže sa na to pozerať. Tak to sa správame svojim. Alebo poviem, Jolku Kušnierku. To bož. To sú, čo tu od malička niečo zažili títo ľudia. Veď na to má byť aj komisia sociálna. Aká sociálna komisia je tu na Brezničky? Takto sa správame svojim občanom. Veď tí ľudia dostávajú peniaze od štátu. Nie
im obec nemusí dávať, len ak im dá obec tie peniaze, čo im dáva týmto ľuďom štát. Aj my môžeme takedy čakať, že sa nám to môže stať, že sa od nás nebude mať kto postarať, ale obec je povinná o takýchto ľudí sa starať. To už nevravím tuto o kolárke. Aj ku tej sa treba správať, tak aby sme vieme, že už je na rozum. Ale ja sa také ľudí furt v živote zastávam, lebo robila v tehelni, 30 rokov robila a robila za 2 chlapov. Robila. Za to, že teraz tam do tej zbiera, tak sa každý na nej chichoce alebo vyškiera. Aj už sme tu aj mali takú ferkovku tamto. Aj tu museli policajti ako zviera očikovať. Ale sa predsa len obec jej pomohla v tejto jej biede. Preto by som apeloval aj na vás, poslanci, že či ste vy spokojní s týmto, čo v tejto obci je, veď sa tu robia také veci, čo netreba. Bol som aj dneska pozrieť na to ihrisku, vykosené je, v poriadku, to berem. Ale prečo sa nepolieva? Koľko si pán starosta zostal peniaze, čo si tam vykvačil, že budeš niekomu prenajímať? Aj tí, čo to ihrisko zničili, ti peniaze nedali a smejú sa z teba. Že ty chceš ešte 100 eur, ani nevyčarované, ani siete dané, že ty si to ako predstavuješ? O to ihrisko sa treba starať, tam koľko ľudí na Brezničky sa narobilo zadarmo. Tých, čo sa nestarajú o šport, tých treba dať preč. Nie ich tam držať. Ty si zodpovedný. Ja viem, že ty si nebol v živote na ihrisku. Ani si sa nestaral, či čo sa tam robí. Ale teraz zastupuje všetkých občanov. Aj nás, čo sme tam nahali mozole. A nikto nám nič nedal. Ani korunu. Museli sme to robiť, brigádovať, keď sme chceli, aby sa tam niečo v tejto dedine robilo. Na čo je to zamknuté? Kvôli čomu? Kto chce ukradnúť, ide odzadu a môže si brať, čo len chce. Treba to tam spojazniť, dať schopných ľudí, čo sa budú vedieť o to starať. Kalinovo nám ponúka spoluprácu, aby sme mali kde v nedeľu ísť. Aby sme si mohli prečítať nejaké ipelské noviny, že aj na Brezničky ešte niečo je, žije. No, ja iba toľko chcem. Chcem vám preto povedať, že musím tu kričať, lebo aby ste ma počuli, lebo vás sa nepočuť. A toto sa na čo robí? Kto počuje, čo si tam šuškáte? Keď kontrolórka číta správu, no tak to si šušká, ani neviem, či sama počuje to, čo číta. Ja iba začal toľko, aby som nebol zlý, že som prekročil limit, lebo toto nikde na žiadnej dedine není. Aby ešte občanovi niekto dával náhubok, aby si nerozprával, aby si imič niekomu nezobral. Pozrime sa na budovu starú. Nemá kto zo 10 škribľov preložiť, tečie to všetko dole. Nemáme 10 škribľov starých, alebo niečo tam. Tam sa ide niečo robiť, no ale hlavná vec, že prší. Tak na hnie, čo znie a už potom takto sa niečo robí. Kto je zodpovedný, že na novom ihrisku tento zamrzol boiler? Kto je zodpovedný? Kto teraz zaplatí? Ja som mal v boilere 30 rokov na starom ihrisku a nikda nezamrzli. Lebo som tam chodil kúriť, z fabriky som
Žobral, aby mi kus uhlia dali, kus dreva. A to sa nikdy nestalo. A teraz nikto není zodpovedný. To je už v poriadku. Ja iba toľko. Spomeniem si na druhé inokedy. Ale nechcem povedať, že ja som zodpovedný. Tak ja neviem, a kto je zodpovedný? Asi? Koho si poveril touto robotou? Povedz mi, koho si poveril? No nikoho, lebo si ani neprišiel podpísať dohodu. Nie, tak... A na minulom zastupiteľstve to povedal, že príde. Aha, tak... Doteraz neprišiel. Ty by si nohy zodral a za tým človekom, ktorého si poveril, tak ďakujem ti pekne. Hej. Dobre, môžeš povedať, že kto to je zodpovedný. Kontrolór to nekontroluje. Tak je to obecný majetok, to nie je ukradnuté. Hlavná vec, že sa peňažky berú každý mesiac. A každý je spokojný. A poslanci to hoci majú právomoc, kontrolór si nevykonáva poriadne prácu, môžu ho hockedy odvolať. Nemusia čakať na 5 rokov. Ščítajte si, koľko je to peňazí do roka, čo sa dá v tejto dedine spraviť. Však my cesty máme vynikajúce, chodníky vynikajúce, no v tejto dedine ním to chýba. No, ja iba toľko. Aj na budúce si naháňam. Ďakujem. To by som mohol odpovedať. Aj ty. Môžem odpovedať. Môžeš, Jožko, hockedy. Za tie susedy a za Morháčovú jednu druhú. Rozprávali ste sa s niektorou synou na margo toho, že nie je o nich postarané a nemá im dopomôcť. Tak vidím, kto je... Ešte raz sa pýtam, kedy ste sa rozprávali s jednou z nich, že im nepomáhame, alebo že obec ich zanedbáva? A kto jej pomáha, keď si Ešte raz sa pýtam, knižku? kedy A ste... ja mám ísť za ňou a sa jej spýtovať? Kiška a kišku si musí platiť. Prečo nás teda obvinujete, že nepomáhame? Ja ťa neobvinujem, obvinujete, povedali ste, že... rozprávam. Teraz rozprávam ja. Dobre, odpovedali ste mi, nerozprávali ste sa ani z jednou, hej? A na čo ja mám na to právomoc, alebo Áno, lebo na to je obec? Nie, právomoc nemusíte mať, ale keď máte právomoc obviniť nás, že nerobíme a nepomáhame, tak som zvedavý, že kedy ste sa rozprávali s ním. Jožko, doniesol si jej plienky, aby mala do gati púšťať? No, tak A ona má deti. chcem vám všetkým povedať, Ona má deti. Ona má deti. Kde už je jedno decko, aj ten je už po zemou. Ale má vnúčatá. Ale tamto prídu od Jumbierači. No ale koho to zaujíma? Koho to zaujíma? Ona je občianka tejto dediny. No tak oni jej budú plienky v poslanci. môžem Čo vám... by nie? Ale pravda. ja som neskončil ešte. Poslanec rozpráva, prosím. No hovorím vám, no najprv vám poviem o pani Morháčovej, 97-ročnej, tejto susede. Má príbuzných na Šumiaci, ktorým ja volám, keď sa niečo stane. Volám, nechodím tam, volám záchranku, volám všetky veci, čo sú veci na to, aby sme boli povinní ju zavolať, lebo nikto ju opatrovať nechce. A ona keďže má a dedičov a ľudí, ktorí prídu prvý, keď bude predávať dom a budú tu každý deň, oni sú povinní ju opatriť. Ale my ju opatríme v tom, že zavoláme záchranku, keď odpadne čo každý týždeň. Chodili sme pomáhať. Janko Prepelicov, otec, ktorý keď bola v nemocnici, chodil zatvárať sliepky. On chodil, ja som moju mamu radšej nepustil, lebo ona vždy každého obvinila, že ju kradol. Ja viem, že aj rozumie a tak ďalej. A ona má ten rozum, čo nemá. Tam má taký, že ho obvinila, zašla do Poltára autobusom a obvinila Uja Prepelicu. V nedeľu prišli, poviem to, veď to není tajnosť, prišli policajti vypočúvať Uja starého Prepelicu, že jej ukradol gaťky a všetky veci a sliepky. Tak preto jej asi budú pomáhať aj susedovci, aj niekto.
Takže urobte si to, ako hovorím ľuďom, nebo ne. Druhá pani Moráčová, pani Jolka Kušnierka. Pani Jolke Kušnierke už asi 5 rokov, má príbuzných niekde vo Zvolení, na opatrovateľku pani Hlásnikovú, vybavujem lieky, osobnej vybavím doporučenie od doktorky Ľuptákovej, vozím ju autom na vyšetrenie, doporučia lieky, ja ich vyberiem v oltári a nosím domov. Nech sa páči, choďte sa spýtať. A preto ma toto uráža, že vy obvinujete nás, že nepomôžeme. Ja to robím, už to robím 5 rokov. Ešte taká Banáčová hovorila, že ju obsluhuje Nie. čas. No telefonuje a chodí, ale hovorím ja v rámci tohto, že nemusí logisticky sanitku volať, vybaviť. Ja už bola aj moja manželka, ale teraz to robím ja, že už ani neberiem, vybavím lieky, doporučenie dovezem domov, všetko iba vyplatí. Môžem ešte viac pomôcť, keď má opatrovať ničku. A idem nás obviniť za toto. Takže to len ľuďom vám hovorím, lebo vám to nemá význam hovoriť. Vy obvinujete bez toho, aby ste sa niekoho spýtali. A teraz neodídem, lebo ešte som nie taký. A na iné veci to nemá význam odpovedať. To je odo mňa všetko. Kto má ďalšie otázky? Dáte problémy, teda, alebo taký názor, aby sme mohli aj riešiť ďalej. Samozrejme, že diskusia. Pani. Dobre, ešte nadále poznám, lebo vám som hovoril pred zastupiteľstvom a na zastupiteľstvom zabudol som ospravedlniť. Pani Obrošníková je na skúškach ako skúšajúca, za to nie je na zastupiteľstve a Ľubo Danušík je na národke. Ako občas ho vidieť aj v rámci výkladov môže chodiť po dedine. Za to sú neprítomní. Čo? Tento kultúrny dom je už prevádzke, či ešte nie? Ešte tieto veci chcem dokončiť, dotiahnuť, čo si Ale v hovoril. prevádzke je, za to používa sa. Je a bolo Lebo ja by. som myslela, Ste či na radiátor? hľadala som A čo, kde či radiátor? Aha, už je až tu natečené. A milodná dávka. Ja No, som tam už raz vody utieral, mne sa zdá, že to natieklo cez okno. Cez okno? Aj vidno. Aha. Dobre. Lebo, Cez no, okno muselo naši lebo ja som hneď po búrke bežal pozrieť, že či tu není voda. lebo aha, až tu je natečené do stredu. Ale toto nebude. Ako zase nie. Lebo ja som išla do zadu. No tam je... Potom som sa vrátila za Ja som nevedela. Ne, presne, pustí do ruky pánte. Máš pravdu. Tak som bola podílená z toho, že... Muselo nie také rozkaz. Lebo je vysnutý papier. Ja si myslím, že dosť si všimnú. No, cez okno, aha, tam je na doske. To by nevydulo. Časom by sme tu Viduje vám podlahu. mohli byť kladli na tieto veci, keď nemáme nič ešte potom by sme nejaké... No už sa dá, no doteraz sa nedalo, ale keď je už nejaká elektrika, ale je to skúšené, tak sa dajú aj kultúrne. No, to zase dačky už aj nepám. Už to ľudí, keď niekto chce, tak... Toto je kultúra doma pre všetkých, takže... Ale nič sa nerobí, aspoň toto sa robí. Dobre. Som sa tam už toho stoličky a zase to zase zvedovať na stavbu. Rieši tiež, no je to tak. Ešte tie miestnosti, na ten catering, tie prihávanie stavby, príprav, placovanie. To sa spotorí. Dobre, Dobre, tak ďakujem. sa dá pozrieť na... Končím dnešné ďalšie Až na zasadnutie. hranice skončenia v Brusia. Ale v Brusi minulé dať tam trošku zobrať to, ale ešte kopec. Tam to spomodalo. A ešte bučujúci tam nastavili. Peter, nie? Tak, tak.